Vyštartovali sme z Londýna o 4:45. Na hraniciach vlastne celá kontrola prebehla tým, že sme iba dali občianske preukazy cez okienko. UK cez Lamaňský prieliv. 8:20 ide naša línia. Tie rampy sú tu polepené všelijakými nálepkami. Z celého Anglicka. Také zaujímavosť. Takže ideme skôr, než 8:20. Ideme to 7:20. To 7:30 odtiaľ. Takýto plechový krásavec nás povedie. Tu sme ešte do umývarky. V každej sekcii, čiže raz, dva, tri, štyri, päť a zase 5 aut. A vychádzame z autovlaku. Slovakia? Show me ID. Chunder trip. UK.sk. Sme v Nemecku na pumpe. A tankujeme do tohoto šedého sivého čmeliaka. Doplňame palivo. Myslím, že reštaurácia vyzerala by, že je zavretá, ale kvôli technickým príčinám. Je to napísané. Veľa aut je tu, ktoré idú do Rumunska. Takže prešli sme hranice. Bola to kontrola, kde kontrolovali občianske preukazy. Dorazili sme. Na miesto určenia sme na Slovensku. A posledná informácia, teda k prechodu hraníc, je taká, že tam bolo asi najviac policajtov, policajtiek a vojakov, čo sme teraz zažili po celé Európe, ale takmer žiadne auto. Takže prechod bol v podstate úplne plynulý, jediné, čo si zapísali, boli mená, telefónne čísla a rodné čísla. Nie je to vôbec také, ako sa to prezentuje v médiách. Je to úplne v pohode, na každých hraniciach nebol žiadny problém, viac menej až na tie 2 hodiny čakania na tých nemecko-rakúskych. Ináč všetko prebehlo dobre. Takže tak lúčim sa a teda niekedy na budúce.